Nič o nás bez nás, také by malo byť heslo, ktoré platí aj vo vzťahu k deťom. Preto som rada, že aj Slovensko malo zastúpenie na sympóziu, ktoré sa práve zaoberalo otázkami, ako zlepšiť účasť detí na rozhodovacích procesoch aj tu na úrovni Európskej únie. Do Bruselu sme prišli preto, aby sme diskutovali o veciach týkajúcich sa detí a detských práv a či sa dodržiavajú, či sú skutočne akoby, skutočne sú také, ako sú na papieri. No a dospeli sme k veciam, že niektoré veci sa posúvajú k lepšiemu, ale niektoré sú ešte stále zastarané a potrebovali by zlepšiť. Je dôležité, aby sme počúvali hlas detí, pretože veľakrát možno oni práve lepšie vedia pomenovať to podstatné. Vedia nám priniesť svoj pohľad na nejakú problematiku, na nejakú vec. Na tomto sympóziu sa diskutovali možnosti, akým spôsobom zlepšiť účasť detí na rozhodnutiach, na procesoch rozhodovania. Jedna z nich je lepšia informovanosť. Myslím si, že je dôležité, aby deti rozumeli tomu, čo robíme, pretože ak deti tomu budú rozumieť, budú tomu rozumieť všetci. Na našej škole funguje školský detský parlament. Jeden z našich úspechov je napríklad to, že sme si presadili bufet, alebo nie bufet, ale automat na zdravé veci, lebo keď si niekto zabudne desiatu, tak je lepšie, že si ju teraz môže kúpiť a nemusí byť proste hladný celý deň. Toto sympózium nám ukázalo, že v iných štátoch, ako je napríklad Wales a Slovinsko, funguje inštitúcia detský parlament na úrovni štátu. To znamená, že nielen školy ako naša má ten svoj školský detský parlament, ale na úrovni štátu tie deti majú možnosť nejakým spôsobom participovať na dianí v politike. Ďalšia z možností, ako priblížiť našu prácu deťom a ako ich zapojiť do toho procesu rozhodovania, je vymeniť si na jeden deň úlohu s nimi. Ja sa veľmi teším, keď budem môcť privítať na pôde Európskeho parlamentu zástupcu niekoho z detí, ktorý na jeden deň si vyskúša, aké to je byť poslancom Európskeho parlamentu. Čiže budem sa snažiť pripraviť program tak, aby ma tam mohol zastupovať a aby mohol práve priniesť ten svoj pohľad na našu prácu.